Dobrú, Edith? Dobrú, Marko. Počkať. SMS-ky? To je Avery. Avery, to je dievča alebo chlapec? Záleží na tom. Nezáleží na tom, ak to nie je chlapec. Viem, čo ťa robí chlapcom. Ty to vieš? Si plešatý. Aha, hej. Občas ti pozerám na hlavu a predstavujem si, že z nej vyskočí kuriatko. Dobrú noc, Agnes. A nevyrastí. Pán Gru, Lucy Wildová z Antizlodušskej ligy. Musíte ísť so mnou. Prepáčte, ja... Zmrazovať! Zbrane by ste mali ohlasovať až po ich použití. Napríklad... Rúžolizátor! Ešte kúsok! Už tento rok Hovoríme si Antizlodušská liga a venujeme sa boju proti zločinu na globálnej úrovni. Vynoril sa nám nový zloduch. Vy poznáte myslenie zloducha, preto sme vás sem pozvali. Mravčenie! Som riaditeľom ligy Silas Ovčí zadok. Že zadok. Zábavné. Naozaj ideš zachrániť svet? Tak, správne, Zlato. Gru je späť na scéne. A s ním superautá, úmyselné vecičky Ako to funguje? a zbrane. v kinách od 4. júla.